Vítejte u našeho dalšího podcastu, dlouho jsme se neslyšeli, já jsem Tomáš Papež, CTO společnosti Vortex Cloud, premiér Google Cloud Partner a náš fokus je infrastruktura a data. A jsem tady opět společně s Matušem. Ahoj, ja som Matúš Kocka, technický riaditeľ spoločnosti Rovi, kde robíme indoor cycling platformu. A dneska sme sa rozhodli, že sa s Tomášom budeme baviť dosť o AI a o budúcnosti. A to z jedného prostého dôvodu, že som bol na Google Nexte spolu so svojimi kolegami. Tomáš tam žiaľ nemohol byť a i z toho to mrzí. A Google Cloud Next je konfera, ktorá už sa druhýkrát po sebe konala v Las Vegas po covidovej pauze, a kde sa Google Cloud rozhodol každý rok announcovať svoje novinky. Je to taká napol salesacká, napol technická akcia, ktorá teda tento rok bola podľa môjho pocitu úplne iná ako ten rok minulý. Predovšetkým tam bolo dvakrát viacej ľudí v tom istom priestore. Takže minulý rok to bolo také napol plné, nemal si ten pocit, že je to úplne akože plné. Mal si z toho dobrý pocit, minulý rok tam bolo povedzme 15 000 ľudí. Tento rok ich bolo tak 30 000. Oni hovorili nejaké konkrétne čísla, ja si to už nepamätám, ale rezonovalo tam dvakrát viac. Takže napríklad minulý rok bolo celkom v pohode sa na tú konferu prvý deň vôbec ako dostať sa do takej veľkej haly, kde bol ten úvodný keynote. Tento rok nie. Tento rok to už mali pripravené tak, že musel si prísť fakt ako na čas. A to sa bavíme o hale, kde je asi 7 000 miest na sedenie. A mali pripravené ďalšie miestnosti, také overflow miestnosti, kde sa to vlastne streamovalo. A ten feeling si z toho nemal až taký super, ale zároveň to bolo ako celkom vymakané. Zase predsa len to je konfera, ktorú celú si organizuje, manažuje Google, takže je tam ako úplne všetko vždy pripravené. A ani do protismeru v uličke nemôžeš ísť bez toho, aby ťa niekto neotočil. Tak to mě připomíná Vegas, kecám. San Francisco, když jsem byl na Nextu v San Fran, tam to bylo stejně, že máš hlavní keynote, pak byly ty overflow místnosti. Evidentně Google roste rychlejc než convention centers. A ja si nemyslím, že rastie. Ja si myslím, že tento rok takto. Minulý rok to bola akcia, kde sa vlastne ako predstavil ten nový svet AI. Kdežto predtým to bolo o cloude, hej, asi si pamätáte dobu Kubernetes, proste ako viac to bolo smerované na tie technológie cloudové. Minulý rok to bolo proste celé v znamení AI. Vlastne minulý rok, alebo teda na konci toho predchádzajúceho roku 2023, začala vlna AI. Prišli LLMK a vôbec sa to vykoplo. A v takom kontexte bola aj tá konfera minulý rok, kde v podstate AI, ale nikto ešte moc nevedel, jak to monetizovať. Tento rok to nebolo AI, ale boli to AI agents. Vlastne všetko bolo o AI agentoch, všetky keynoty, všetko proste bolo o tom, že si budujeme nejakých agentov od výmyslu sveta a dokonca vlastne to nebolo o agentoch ako takých, už to bolo o tom toolingu medzi nimi a už tam zaznievalo slovo multi-agents, kde vlastne ako grupuješ do nejakého toolingu svojich agentov. To je teda také nadnesené, môžeme sa o tom pobaviť ako bližšie. A používáš něco takového? Zatiaľ používam nejakého interného chatbota, ale testovali sme nejaký search. Čo je také zaujímavé, hej, v tom mojom svete je veľký rozdiel medzi tým, čo naozaj používame produkčne a čo sa dá používať. Samozrejme to, čo používame ako úplne strašne široko vo firme, sú kadejakí ako code asisti, ktorí sú vlastne skrytí vo Visual Studio alebo akýkoľvek ide už kto používa. Tak toto používame, ale to, čo tam Google prezentoval nadnesene, tak tam ešte nie sme, ale nejakým spôsobom tam smerujeme. Ale ja by som možno začal ako od začiatku. Hele, já bych možná ještě zmínil jednu zásadní věc. A sice se jako celý marketing a celý PR točí jako kolem AI agents, whatever. Ale furt tam bylo nějaký jako určitý množství zásadních novinek i pro tu infrastrukturu, protože in the end of the day, když nemáš infru, nemůžeš mít žádný AI, že jo. To je to samé, jak lidi tvrdí, tak já vemu všechny svoje data, nasypuje do AI, ono to udělá magic. Furt není pravda. Takže myslím si, že furt je jako třeba mluvit i o tom, že tam je někde pod tím nějaká jako základní infrastruktura, že Google vydává nějaký hardware, nový typy mašin, který
například C4Dčka pro VMka, který mají o 30% větší performance a cost increase tam není takovej, takže prostě ty firmy můžou nasejvovat hromadu peněz i na tý basic infra. Nemusí se dívat jenom na to čistý AI. Ty jsi tam zahlídl ty nový Titanium nesmysly pro AI. To je taky furt jenom kus hardwareu, že jo? Takto, ono si treba povedať, že Google Cloud je podľa mňa trošku iný cloud, jak tí ostatní veľkí hráči. Alebo to tak hrá trochu inak. Jednak to hrá dosť na open source a jednak to hrá paradoxne dosť na vlastný hardware. AWS si tiež robí vlastné army, Google si taktiež robí vlastné army. Google si ale robí vlastnú sieť. To je možno taký ako fundamentálny rozdiel medzi tými jednotlivými cloudmi. Tá googlovská sieť je ich vlastná sieť. Čo bol jeden z tých announcementov, úplne medzi rečou tam povedali, že za minulý rok položili 2 milióny kilometrov optických káblov okolo sveta. Ich vlastnej siete, ktorá je medzi ich vlastnými datacentrami. Čo má veľkú implikáciu práve na to, čo hovoríš. Ale samozrejme to robia aj kvôli učeniu AI-ka, pretože oni majú vlastne ako distribuovaný hardware a ty keď chceš robiť nejaké veľké učenie, tak vlastne potrebuješ dať dokopy čo najväčšie množstvo hardwareu a môžeš to dávať dokopy cez jednotlivé zóny. Ako viacej tomu nerozumiem, bolo by treba sa na to pozrieť, jak to vlastne robia. Otázka je, že čo vôbec ako zverejňujú. Každopádne Google sa hodne snaží robiť vlastnú konektivitu a zväčšovať bandwidth. Byť proste nezávislý od ostatných providerov a to asi celkom dáva zmysel, lebo nakoniec, keď máš viacej lokácií, tak jednak sa bavíme o nejakom háčku a jednak sa bavíme aj o možnosti škálovania ďaleko jednoduchšie je stavať 20 datacentier, ktoré už máš, ich rozširovať, ako stavať nejaké nové. Čo je mimochodom ako veľký problém, hej, stavať vlastné datacentra. Takže to je taký jeden announcement, ktorý mi tam ako zarezonoval, že stavajú vlastnú sieť. A oni teda majú mraky, ale proste to rozvíjajú ďalej. No a potom je to ten hardware, čo hovoríš. Akože to sú dve veci, čo ja som si vypichol hneď na začiatku. Jedna vec je, že Google Cloud sa snaží nedeployovať až tak moc grafické karty ako také. Ono tých grafických kariet ako není dosť. To asi si všimol, ak by si chcel kúpiť 10 grafických kariet, za dookola som to riešil, tak tie napríklad ako, ja neviem, 50-90 NVIDIA si môžeš v Alze kúpiť ako na občiansky preukaz jednu. Hej, aby si nekúpil 20, nezabalil do kufru a neodletel do Číny. Čo ako škoda, lebo tak sa asi dajú zarábať peniaze. Google dosť presmerováva na tzv. TPU units, čo sú ich procesory, ktoré majú teda v takých ako vlastne pripravených rekoch a oni už teraz prezentovali 7. generáciu tých TPU, ktorú volajú Ironwood a to je niečo, čo teda podľa všetkého ešte v tých datacentrách úplne nemajú, iba to začínajú nejak ako vo veľkej škále vyrábať. Každopádne je to ich vlastný hardware a ich vlastný dizajn celého reku. A oni to stavajú proste po flóroch. Takže nie po jednotlivých rekoch, ale proste, ja neviem, akú tam majú topológiu, ale typol by som, že to stavajú po stovkách rekov. Ale furt je toho málo. Mám pár customerů, co to jako chce využívat i ty starší generace, ale furt je ich málo. No a keď ty si práve vo Vertexe budeš niečo klikať alebo si budeš učiť nejaký svoj model alebo niečo, tak to, kde ti to bude bežať, to sú práve tie TPUčkové reky. Takže aj vlastne to dokáže servovať, ja neviem, od jedného unitu pravdepodobne po proste celé poschodia datacentier. Čo je ako hodne zaujímavé, že sa vydali ako touto cestou, ale ja to ako plne chápem, pretože vlastne ten hardware majú úplne plne pod kontrolou. Čo je tak ako podľa mňa hardwareovo najzaujímavejšia vec. Druhá zaujímavá vec, ktorej uplatnenie mi je zatiaľ ako záhadou, je, a to teda moc ako nikde nezarezonovalo, je, že Google sa vybral cestou kvantových čipov a quantum computing. Predstavili tam ako ich posledný kvantový čip, ktorý sa teda volá Willow, na začiatku a na konci s dvojitým V, kľudne si to pogooglite. Má 105 kubitov, a je to vlastne jeden z najsilnejších, ak nie vôbec najsilnejších kvantových čipov, ktorí normálne ako niekde sú. Je to teda ako, vyzerá to ako normálne ako procesor, hej. A mám fotku za sklom, proste procesor, ale je to ako hodne zaujímavé. A čo s tým chcú robiť, to by sme si asi museli prečítať. Každopádne oni hodne idú tou cestou proste quantum computing, čo za posledné roky tak nejak ako trošku
ja neviem, ja o tom som moc nepočul, lebo AI mi to prehlušilo. Takže jo, do quantum computingu. Já nevím, kdo byl první, ale Microsoft udělal, že podobný announcement, že mají taky quantum compute, bla, bla, bla. Takže já si myslím, že jako next race bude přesně v tomhletom, že jako byl to klasický, že jo, datacentra, cloudy, basic infra, se bavíme jako next race je prostě AI, kdo to urve, a další bude ten kvantum, kdo ho dodá první jako reálně komerčně. No tak to, že to dělá interně, to je jedna věc. Já si myslím, že ať už Google nebo kdokoliv jiný, co se tak bavím s lidma, oni interně už mají technologie, o kterých se nám ani ještě jako nezdá. A kdyby to vylistli, tak sa asi budem všichni hodne diviť. No to ti poviem o jednej veci, čo sa mi tam páčilo. A ešte k tomuto, ako ono to perfektne dáva zmysel, pretože to, čo rezonuje ako na pozadí, je securita. S rozvojom AI jednak ako stúpa množstvo útokov a možností tých útokov a takisto stúpajú možnosti chránenia sa. A keď sa bavíme o nejakých ako útokoch a bezpečnosti, tak lámanie šifier je proste vec, ktorá je práve doménou kvantových počítačov. A keď si pogoogliš nejaké ako modernejšie články, napríklad z Číny, tak oni tam majú vyslovene ako hobby lámať niektoré šifry, o ktorých sme si kedysi mysleli, že to nie je ako možné prelomiť, tak niektoré sa už teraz dajú prelomiť prakticky real time, vďaka ako pokroku v quantum computing. A to sa bavíme teraz. Hej? Takže čo bude za 5, za 10 rokov, tak to je ako otázka. Hej? A v kontexte toho, že v dnešnej dobe všetci chcú samozrejme komunikovať šifrovane, tak voči tomu stojí to live lámanie tej šifrovanej komunikácie a to je práve doména quantum computing. Takže preto v tom oni vlastne sa snažia nespať. Ale viacej o tom neviem, čo asi škoda, pretože to je rozhodne zaujímavejšie ako AI agenti. Aspoň za pre mňa. Ono, když se pojáš jako security, je celkově obrovský topik dnešní doby. Pojí se na akvizici Wixu Googlem, kdy to bylo necelý měsíc zpátky, vysypali hromadu miliard za to, aby koupili security firmu, která je cloud agnostic, skenuje všechny cloudy a tak dál. Četl jsem mi takový ty vtipný názory typu, oni to koupili, aby měli přístup k tomu, kdo co využívá, kde a já nevím co. Takže odlídnem od tady těchto jako nepěkných věcí, což si nemyslím, že jako bude úplně jako ten reason, proč to koupili. Si myslím, že Wix je jako top notch v té sekuritě. Tak každý dneska investuje hromadu peněz do security a pomale security tooly a zabezpečení tvojí infrastruktury začíná stát víc peněz, než ta infrastruktura jako taková. No čo je pochopiteľné, pretože v prípade, že ti niekto tú infraštruktúru nabúra, tak tie kosty neodrážajú cenu tvojej infraštruktúry, ale cenu tvojho produktu alebo celej tvojej firmy. Je fakt, že my sme tam vlastne s kolegami sedeli na niekoľkých security prednáškach, jednak okolo Security Command Center, kde mimochodom, keď si otvoríš Security Command Center a teraz si otvoríš tú čiernu skrínu novú, to môžem ukázať, tak tam už ako nemáš len Google Cloud, ale môžeš si tam napojiť aj ostatné cloudy. Môžeš si tam čekovať compliance, kadečo, hej, od takých ako marketingových častí, alebo viac manažérskych až po ako deep security. Ale podstatné je, že je to ako multi-cloud tool. Čo práve ako hovorí o tom, kam sa ten Google snaží dostať s tou securitou, čo vlastne dáva zmysel. Hej? Stále tu existuje multi-cloud a hybrid cloud a tie veľké firmy sú často hybrid cloud. A vždycky bude. Takže to je téma security a my plánujeme v nejakom podcaste sa tomu ako deep technicky venovať. Možno by stálo za to, ak to niekto počúva, tak nám napíše do komentov, čo by ho zaujímalo. Minimálne Security Command Center je zaujímavá vec. K tomu... Tady, že jo, jsme se domlouvali s tvým kolegou zrovna, který to má na starosti, který pracuje denně se Security Command Centerem. Toho sa možno dotiahneme. To mi pripomína ako zaujímavú prezentáciu, vec, ktorú oni releasli do Security Command Centra, je nejaké skenovanie tvojej infraštruktúry a zobrazenie niečo, čomu oni hovoria choke pointy. Jednak ty si svoju infraštruktúru môžeš olablovať podľa value, čo znamená, že napríklad keď máš databázu, v ktorej máš, ja neviem, platobné detaily tvojich užívateľov, tak ju budeš považovať za drahý asset. Keď máš databázu, kde máš dáke nezmysly, tak to bude lacný asset. A choke pointy, to sú miesta, ktoré hovoria o tom, že keď sa stane útok, tak ti to vlastne ako poškodí čo najväčšiu časť infraštruktúry.
hej, typicky, ja neviem, máš nejaký jeden load balancer a cez ten ti komunikuje veľa služieb, tak by to mohol byť choke point. A to je práve ako zaujímavá vec. A tá hlavná message, prečo niečo takéto robili a prečo robia nejaké ako labelovanie podľa ceny a tak je, že ak si niekedy používal nejaký security tool, Security Command Center není ako výnimkou, a len tak si ho zapol, tak on na teba vyblie proste ako strašné množstvo problémov. Akože úplne insane, neviem, 17,000 critical issues. A ty, že povieš si, že what the fuck? Čo s tým teraz? Problém je, že väčšina z nich sú nejaké ako vulnerability v nejakom kóde, ktoré možno ťa nejak postihujú, ale pre teba to nemá žiadny význam, hej? Niekde máš nejakú, ja neviem, Javovú knižnicu, používaš ju interne, je tam nejaký problém. Who cares? Ale niekde môže mať nejaký problém, ktorý proste je pre teba dôležitý. A ty si mal veľký problém historicky prísť na to, ktorá z tých všetkých critical je tá, ktorá je naozaj critical. Jak to ako sortnúť? A oni sa snažia práve ako, respektíve toto pochopili produktovo a snažia sa to vyriešiť tak, aby si niekde mohol kliknúť naozaj, daj mi naozaj tie critical veci a tých bude 7. Takže tvoji inžinieri, alebo proste ty, sa môžeš pozrieť, aha, ja tu mám raky problémov, ja si ich ale naozaj usortujem od tých ako najdôležitejších a tento jeden, alebo týchto 5 sú tie, ktorým sa naozaj musím venovať, pretože sú naozajstný problém a je to bude drahý resource, ktorý mi to afektuje, alebo proste nejaký choke point, alebo proste to je niečo, čo denne používam, alebo to je nejaká eskalácia práv, cez ktorú sa naozaj bežne útočí a ja to vyriešim. A to je za mňa ako veľký game changer, aspoň čo sa týka tých jednotlivých security toolingov, čo som kedy ja používal. Cool. A když se vrátíme zpátky k announcementům z Nextu, co dalšího ti tam zarezonovalo, kromě hardwareu? Tak, treba povedať, že na blogu majú napísané 229 announcementov. A väčšina toho sa týka nejakého AI. Kľudne si to môžete ako prejsť. To, čo je zaujímavé a to, čo ako Google samozrejme dal na prvé miesto, sú proste nové modely, spolupráca s AI 2. To, čo bolo ako za mňa zaujímavé, je ako Lyria a VO2, pretože to tam predávali. Nemyslím si, že na tom dokážeme vytočiť nejaké prachy, alebo že to je ako niečo super dôležité, ako povedzme u nás vo firme, alebo pre teba. Každopádne je to skôr taká ako hračka. Tá Lyria to je nástroj, ktorý robí text to music, takže tam môžeš ako napísať, vytvor mi skladbu, ktorá mi bude predstavovať, ja neviem čo, krásny jesenný deň. A ono to niečo proste ako zbastlí. Oni to tam samozrejme ako krásne predstavovali. VO2 je image to video. Musíš si to špeciálne povoliť v konzole, musíš o to požiadať, je to preview momentálne. To je dosť cool vec. Momentálne to generuje 8 sekundové videá z obrázku, ktoré tomu dáš. Takže môžeš tomu dať obrázok. Mimochodom, môžeme to skúsiť z nášho selfiečka, niekde to postnúť. Dáš tomu proste obrázok a normálne proste tomu povieš, ak si zvyknutý proste komunikovať s nejakým LLM-kom, čo sa s tým obrázkom má stať. A on ti vygeneruje video. Uloží ti ho do bucketu a môže ti vygenerovať up to 4 videá a na 16:9 horizontálne alebo vertikálne, pretože si to môžeš aj do Reelsiek bachnúť. A to je ako zaujímavá vec. Já jsem si s tím hrál. Druhý den mě píše náš sem, co se dívá dodat. Hej, ty si hrál s něčím, že? Dají $400 minus. Hej, není to úplně lacné. Nedivím sa. Ono to asi... Jako, člověk, když je zvyklý na to, že prostě tady do Gemini je úplně sype prostě ty data jak blázen, že jo, a je to v pohodě, tak najednou tady uděláš pár reelsek, pár videí a úplně ups. No to je asi dôvod, prečo zrovna tieto veci si nemôžeš zapnúť len tak, alebo respektíve defaultne to tam u nás nie je. Asi to žerie proste dosť veľa tokenov. A otázka je, že vlastne čo s tým bude. Samozrejme, oni to prezentovali ako cool vec, pretože to je naozaj cool. No. Je to dobrá hračka a za mě je to dobrý jako na automatizaci marketingu třeba. No když máš fotky, tyhle věci, prostě to je úplně boží. Produkty a co se mně hrozně líbilo, že tam můžeš prostě dát různý produkty, zkombinovat to prostě, různý fotky. Mega cool. A tady ty jako marketingovo-produktové věci top. Ako ich salesárska prezentácia bola o tom, že tam z fotiek, z koncertov a tak urobili nejaké ako preview, ktoré keby si ty mal ako naozaj natočiť akože
profi natočiť, tak by ťa to stálo strašné množstvo prachov, alebo napríklad urobiť také kulisy, to ani možno neurobíš. Kdežto tu na to stálo proste ako pár dolárov. Čo je vlastne salesárska prezentácia a je to pravda. Druhá vec je, asi by si sa s tým musel dosť trápiť, aby si z toho dostal nejaké ako pekné videá, pekný výstup. Ako nie je to tak, že tam niečo napíšeš a máš ako wow efekt. Na druhej strane, pokiaľ sa to bude rozvíjať, tak ja si viem predstaviť, že to má ako veľkú budúcnosť a že budúcnosť CGI vo filmoch možno bude taká, že budeš trénovať, jak to správne ako napísať nejakému LLM-ku, alebo sa nejaké videá, nejaké fotky budú dorábať. Ako viem si to predstaviť, pretože ten nástroj je fakt ako hodně silný. Ja. Mne sa vám líbí aj, že nový čip, to je text to audio a on umí udělat custom voice. Něco jak dělal, že do dneska v tom byl nejlepší 11 Labs, tak Google má ten model. Taky to chci otestovat, chtěl bych s tím vydat podcast, jestli lidi poznají, že to nejsme my. To mi príde byť ako brutálne scary vec. O tom som sa tam zrovna s niekým len tak random bavil, si nepamätám s kým, proste s niekým, kto pri mne stál. A práve ako toto sú proste nástroje, ktoré sú fakt akože security threat. Ako predstav si, že dokáže syntetizovať hlas, alebo niekto, nejaký útočník dokáže syntetizovať hlas tvojho blízkeho, použije to proti tebe, alebo v banke a na to vlastne nie sú nastavené úplne procesy. My sme dosť nastavení na to, že človeka poznáš podľa hlasu a dokážeš ho poznať napríklad podľa spôsobu, čo rozpráva. To všetko dokážeš si nasyntetizovať celkom dobre, keď máš dáta. Takže toto je akože hodne scary vec a o tom sme sa tam trošku bavili a to tak ako možno končia tie veci, ktoré mi prišli byť akože cool, super moderné. A ešte teda treba povedať, to čo je cool je, že Google Cloud ide takou zaujímavou cestou, že sa stáva AI-kovým alebo LLM-kovým marketplaceom. Že má svoje modely, hej, ktoré tam boli releasenuté, čo momentálne je Gemini 2.5 Pro a Flash a tie ďalšie modely, ktoré sedia za tými toolmi, ktoré sme spomínali. Plus sú tam metácké facebookové modely, ktoré si môžeš vlastne v Model Garden ako zobrať. Vlastne skoro všechno open source. Áno. A announceli tam spoluprácu s firmou AI2 a ich modely sú teraz tiež v marketplace. To sú vlastne ako komerčné modely. Čiže vlastne ako Google Cloud ide tou cestou robiť nejaký veľký marketplace, čo asi dáva zmysel, proste snažia si tam ako vybudovať nejakú svoju pozíciu. Ono, že jo, tady oni tomu všim nadávají Model Garden, to je úplně super v tom, že vlastně jako pro mě je to enterprise ready secure one click single platform. To je obrovská výhoda toho, že si to pustím v tom Vertexu, že to mám prostě enterpriseový. Bavili jsme se o securitě a announcnuli tam i produkt, který dělá právě tady ty jako safeguardy nad tím LLMkem právě ve Vertexu. Takže já když si tam vemu nějakou tady tuhletu věc, jakýkoliv open sourceový model, nasadím si ho tam, hodím si na to tady ty safeguards, tak já mu můžu říct, no hele, ale jako když mi tady prostě můj zaměstnanec pošle rodný čísla customerů, tak to jako úplně jako nespracovávej. Jo, což je vlastně super, že tímhletím bráníš jak úniků, tak jako různému zpracování těch dat. Je to další vrstva té bezpečnosti nad tím celým LLMkem. A není to takový to, že tak jo, tak já tady vemu nějaký prostě model, nasadím to na GPUčka, někde mě to bude vrčet a všichni to budou používat, protože je to levný. Mně se na tom líbí to, že je to jako fakt enterprise ready secure. No a tiež ide o to, že je to vlastne platforma. Že je to platforma, ktorá ti umožňuje si nejaký model z tej Model Garden zobrať a môžeš si ho proste customizovať a túniť. Čo je samo o sebe ako hodne ťažké robiť, keby si to chcel robiť akože tu ako na kolene. Ako môžeš si stiahnuť nejakú proste olamu a môžeš si to tu proste túniť na grafike, ale tam máš na to proste hotovú platformu. Čo je práve asi to, kam sa chcú uberať a na čom vlastne chcú z časti zarábať prachy a nakoniec aj evolvovať. Ale ako hovorím, my sme sa k tomu ešte nejak ako dramaticky nedostali, že by sme skúšali nejaký vlastný model si túniť, čo asi škoda, pretože ja tak čítam na LinkedIne, že to robí každý druhý pomaly. Ono to stojí docela dost peněz, když jako to chceš dělat poctivě a ve veľkým. No a to nás dostáva ešte k ďalšej veci. Dve také veci, ktoré tam announcoval Google Cloud hodne a ty si sa ma na to tiež pýtal,
Je to niečo, čomu hovoria Agent Development Kit, čo je open sourceový framework na vytváranie agentov, čo je, a možno si potom povieme, čo sú to agenti, a Agent-to-Agent protokol, čo je vlastne zase Google Cloud si pripravuje prostredie na to, že budúcnosť nie je jeden agent, ale sú nejaké ako multi-agenti alebo skupina agentov, ktorí medzi sebou komunikujú a oni sa rozhodli to unifikovať, tú komunikáciu. Čo vlastne, možno si povedzme, čo je to agent. Agent to je v dnešnej dobe také nadnesené slovo vo svete AI. Zo okolností som pozeral, že OpenAI releaselo nejakú dokumentáciu na to, jak si vytvoriť svojho agenta nad ChatGPT, má to asi 40 strán. Proste agent je moderné použitie nejakého LLM-ka alebo vôbec toho, čo sa hovorí AI, kde na vstupe môže byť nejaký ako kontext, ktorý tam ty zadaš do konzoly, alebo a bude to nejaký chatbot, alebo to môže byť nejaký search. A výhoda toho moderného AI je, že dokáže pracovať aj nad nejakými neštrukturovanými datami. Takže typický prípad, taký akože jednoduchý agent je nejaký ako internal search agent, kde ty ho nafeeduješ databázou, CSVčkami, BigQuery, PDF-kami, webom, ktorý on môže pravidelne skrejpovať. On si to nejakým svojím spôsobom do svojho datastoru zaindexuje a ty sa ho môžeš dotazovať. To je proste taká nejaká, ako povedzme, knowledge base. Hej. A vlastne tejto veci sa obecne hovorí agent. A čo ten agent bude, či to bude nejaký search agent, či to bude nejaký akože chatbot, či to bude nejaký nástroj, ktorý niečo robí, tak to je vlastne to, čo sa v dnešnej dobe všetci snažia ako robiť a predávať a spoločne sa to nazýva AI agents. Používaš nejakých agentov, Tomáš? Hele, v IDčku nejsem expert, ok, neber mě za slovo, ale mám tam v IDčku udělaný nějaký hračky, mám tam produkťáka, mám tam i agenta, který používá MCPčko, který je napojený na naše CRM, takže jako když se chci ptát na data a tak dál. Co se mi v tomhletom líbí, když už jsme jako u těch agentů, co teďka testujeme hodně interně a tlačíme do toho a Google taky, tak je Agent Space. Víš o tom něco? Slyšel jsi, jak to funguje? Agent Space má byť nejaké akože miesto, ktoré ti jednak takto, je to stále myslím preview, môžeš sa do toho sign upnúť, už nad tým ako hlboko premýšľame a pravdepodobne to za chvíľku urobíme a má to byť nejaký nástroj, ktorý ti ako umožňuje spájať tvojich agentov a feedovať ich cez jednotlivé ako konektory, napríklad keď si tam chceš pripojiť Jira alebo GitHub, čo si mimochodom môžeš ako aj vo Vertexe priamo, ale tu by to malo byť viac ako friendly pre tých užívateľov, ktorí si chcú niečo vlastne ako skôr vyklikať. Lebo takto, je dôležité si povedať, že urobiť nejakého agenta asi nie je úplne jednoduchá záležitosť. Máš na to milión toolingu kade kde, nebavme sa len o Google Cloude, ale proste kopa iných firiem to poskytuje. Ale chce to nejakú znalosť, chce to nejakú kvalitu dát a nie všetko je jednoduché tam dostať. Napríklad nejaký search agent, ktorý ti prepojí tvoje interné nástroje, nemusí byť také jednoduché spraviť, pretože ty tam nemáš ako tie interné nástroje napríklad pripojiť. A toto sa ten Agent Space snaží do určitej miery vyriešiť. Yes. Co je na tom super? Třeba můj interní use case. My právě máme tady to demíčko nebo preview a používáme to a snažím se to tlačit jako úplně do všech. Tak na to máme napojenou právě, jak klikáš Jiru, máme na to napojený CRM, máme na to napojený náš datový sklad. A my máme v podstatě v celé firmě jeden jediný dashboard a zbytek prostě tlačím do toho managementu, aby prostě používal Agent Space, protože čas strávený nad výrobou dashboardu na to, aby odpověděl na jednu otázku našeho CEO je zbytečně moc vysoký. A měl jsem s někým taky zajímavou diskuzi nad tím, čeho jsem se bál já, je to, že tady ti agenti prostě mě půjdou do BigQuery, BigQuery je placený, že jo, za query, a že mě zbankrotujou. Můžu říct, že to není pravda a jsem docela v šoku. Ten analytik napíše víc méně optimálních query a stojí mě v konečném důsledku o kousíček víc, než to, když na to pustím toho agenta. Protože tomu agentovi, když povím, hele, jako nebyť
úplně hloupej, nedělej prostě ty query, dívej se na kosty a tak dál. On fakt tu query udělá jako relativně dost optimální a tím, že si pamatuje ještě jako kontext, tak jako jenom iteruje, takže ty neděláš ty query live furt. On dokáže využít i tu cache, co má. A byl jsem fakt překvapený, že když do toho i toho CEO pustím, tak mě nezbankrotoval těma svýma otázkama. Definitívne niečo, čo by som chcel skúsiť. My máme ako relatívne veľké BigQuery. Ja si stále myslím, že toto funguje tak dobre, ako dobre máš metadata, ako dobre máš pomenované tabulky, ako dobre dostaneš tomu agentovi nejaký kontext a čím zložitejšiu vec chceš, tým je ako náročnejšia pre neho, aby nevymyslel nejakú blbosť. Ale na druhej strane, toto je niečo, čo tam celkom znelo, takzvaná demokratizácia dát, kde ty sa chceš skôr zamerať na to, aby si tie data mal v dobrej kvalite, dobre popísané a práve toto, aby si nemusel proste platiť konkrétnych ľudí, ktorí ti robia dashboardy. Skôr sa ti tí ľudia o tie data starajú, o ich kvalitu a o to, aby tam boli a dokážeš sa ako dotazovať nejakej konzole, ale otázka je, nakoľko to bude fungovať, keď máš tie data proste trošku zabordelené, alebo ich máš veľa, hej. Ale myslím si, že to je ako dobré doplnenie toho, že máš ako pár dashboardov vo firme, tých naozaj dôležitých, alebo tých naozaj zložitých. A keď chce niekto niečo semi-zložité, tak má tie data v takej kvalite, že ten agent to zvládne. Ja. A potom, keď lebo niekto môže len hraním sa s tým agentom vymyslieť, povedzme nejakú vizualizáciu alebo nejaký ako dátový produkt, ktorý nikoho iného nenapadol. Nejaký vzťah medzi nejakými tvojimi biznisovými metrikami a potom z toho urobíš dashboard. Ja. Takže ako na takéto nejaké skúmanie to môže byť fajn. Jo, a co je ještě taky zajímavá věc na tom Agent Spaceu. Těch sourců tam můžeš mít několik a některé věci ono to jako synkuje i interně. Takže on si udělá ten sync a pak si běží ty query interně, takže ono tě to nestojí tolik peněz. Jo, typicky třeba tu Jiru a ty tikety. On se nedoptává milionem API requestů do ty Jiry, on to má u sebe nakešovaný. To můžeme vzít našeho datového analytika, který si právě s tímhletím hraje za tohle responsible a mohl by nám dát nějaký jako deep dive do toho Agent Spaceu, jak to vlastně funguje, protože v mojí hlavě to fungovalo jednoduše, v mojí hlavě bylo všechno live. Já jsem zjistil, že ono to jako není až tak live, jak já jsem si myslel. Takže ono nasadit ten Agent Space a mít ty správné očekávání je tak jako docela důležitá věc. A co je na tom super, ono to potom umí i různý actions, takže to umí posílat maily, dělat to eventy, dělat to tikety, tyhle všechny věci. A pak tam můžeš mít ty agenty, o kterých jsme se bavili. Uděláš agenta, dáš mu data, tohle všechno. Můžeš zapínat, vypínat sourcy, když děláš ty query. Takže ten agent prostě nejde najednou na všechny data, co dal tomu Agent Spaceu. Je to zajímavý topik na další nějaký podcast. Kdybych chtěl jako začít s něčím jednodušším, zbožňuju na onboarding Notebook LM. Já už bez Notebook LM neumím žít, nedovedu si představit, psát dokumentaci a onboardovat nový lidi bez toho. Speciálně v našem případě, kde mám fakt hromadu dokumentace, kterou mi poskytuje nějaký můj partner a tak dál, že prostě potřebuji pochopit ty věci rychle. To nasypu do toho Notebook LMK, nechám si z toho vyrobit podcast, strčím si to do uší a jdu se na hodinu projít prostě ven s malou na písek a u toho poslouchám, cože se to tam děje, co je v těch dokumentech důležitý a tak dál. Epicky boží je, že ty se toho můžeš ptát. Ty už představ, že to je, jak kdyby my jsme nedělali podcast, ale kdyby jsme streamovali. To je fakt jako hustý. To je dost cool, no. A co je dobrý, že když máš pak nějaký dotaz, nechceš se jako ptát mluvit, ale můžeš napsat, on tě odzdrojuje. On ti poví, v kterém dokumentu, na kterém tlásku to je, aby si to mohl najít a podívat se, jako je to doopravdy to, co hledám. Takže pro mě jako Notebook LM byl brutální game changer v operations té firmy. To je zajímavé. By som sa na to mohol pozrieť. Mohol by si o tom pripraviť nejaký krátky deep dive. Můžu. A zase, tohle těším se samem s tím datovým analytikem, takže můžeme udělat jako Notebook LM Agent Space epizodu, ať tady nejdem někam, na co nejsme ready.
A můžeme se vrátit zpátky asi k textu. No a ja rozmýšľam, že čo tam ešte bolo také zaujímavé. Ako zaujímavé bolo GKA, teda Kubernetes a Cloud Running. My sme vlastne boli na takom kontajnerovom workshope, ja som tam bol teda polku workshopu, ale chalani boli celí, ktorý sa odohrával pred konferou, kde sa teda ako už announceli veci, ktoré sa potom objavili aj priamo ako na Nexte. Ono vôbec ako GKA mne je to tak ako sympatický produkt, je tam ako hodne dlho. Mám pocit, že oni sa tak ako, si tak žijú ako svojím svetom. Príde mi, že to je taká akože taký ten produkt z tej starej doby, proste infraštruktúrálnej. Aj tie ich prezentácie mi tak prišli, kde to bolo ako rozdelené na novinky. Tam bolo ako zaujímavé napríklad, že Container Optimize Scaler z Autopilota bude teraz už dostupný normálne v GKEčku. Takže ako možno, že už Autopilot nebude pre niektoré veci dávať až taký zmysel, alebo proste možno zase to je ako na nejaký väčší deep dive okolo toho, čo GKEčko umožňuje, ale rozhodne tam ako do toho šlapu. A takisto čo sa týka Cloud Runov, tak oni tam teraz predstavili nejaké tie workload pooly, kde vlastne ako taká nejaká nadstavba nad jobmi, čo mi teda tiež príde byť ako celkom zaujímavé. A samozrejme, jak v Kubernetese, tak vlastne v Cloud Runoch sa boostuje používanie grafických kariet. To je proste ako zaujímavá vec, ktorá mi tam tak ako udrela. Možno by som si tu asi to urobíme tak, že tam nalinkujeme tie konkrétne announcementy, pretože to je tako dosť deep technické, čo sa tam vlastne announcovalo. Jo. Čo v takom kontraste s tým AI svetom, kde to boli viac také ako more general veci. Jo, a proto mě Next baví furt, protože si tam můžeš sednout na nějakou přednášku a prostě geek out, jdeš do té hloubky toho topiku. A tady k těm announcementům ještě, co mě tam zaujalo kolem toho GKEčka, tak jsou ty nový control plane, multi-cluster management a podobně. Že to máš jako single pane of glass, což je super. A dneska jsi měl prostě všude hromadu Kubernetes, bylo takový složitější to manažovat. Dneska prostě máš jednu aplikaci, že jo, keď ty fleety, nasadíš to všude, je to super. Posouvá se to zase ale do velkých enterpriseů. Není to úplně pro startupy a SMBčka, ale pro ty velké enterprise je to jako zásadní game changer. A když se podívám ještě na dalších pár announcementů, co mě zaujalo, viděl z Firebase Studio? Firebase Studio nevidel som tú prezentáciu, iba som si do toho klikal. A Firebase, takto ako Firebase announcementom tam bolo niekoľko. Vyzerá, že Firebase nejakým spôsobom ako ožil. A ten prvý Firebase announcement je teda Firebase Studio, kde si môžeš ako s Code Assistom a GenAI vytvoriť proste ako aplikáciu a vlastne ju deploynúť. Oni tam ešte predstavili nejaký open sourceový framework pre budovanie aplikácií. Samozrejme kombinácia Vertex AI a Firebase, čo je ako ďalší announcement, či vlastne nejaké ako prepojenie. A ešte čo je ako zaujímavé, predstavili app testing o Firebase, čo sa tam tak ako náhodou objavilo a zhodou okolností my sme to ako skúšali a je to celkom ako zaujímavá vec. Jo, mě to Firebase Studio hrozně zaujalo, protože já jsem takový ten fanoušek takového toho vibe codingu, že jo. Naťukej si prompty, ono ti to vyblije aplikaci za 10 minut a je to cool. A strašně mě to baví. A Firebase Studio tomu přidává nějaký tady jako další layer, hlavně tady ty security, protože na rozdíl od toolu typu Lovable, tak je to server-side rendered a ne client-side render, takže už jenom takovou blbostí máš najednou jako zvýšenou sekuritu. A Firebase Studio má mnohem víc frameworků a tak dál, supportu. Nebudu říkat, že je lepší než Lovable. Lovable dělá jednu věc a dělá ji docela fajn. Ale... A taktiež Firebase Studio stále len preview. Jo. Je to pre všetkých, ale je to public preview, to myslím oni volajú. Je to tak. A já si s tím jako hraju aktivně. Projekty nový, tak už dělám na Firebase Studio. Už to nedělám na Lovable. A
udělám si tady trošičku promo, teďka 25. 6. Kdy je Cloud Summit v Praze? 27. 27. Tak tam 5. budeme mít nějakou hru, která je právě postavená ve Firebase Studiu a můžeš vyhrát nějaký ceny blabla, ale právě jako na to jsem si testoval to Firebase Studio na něčem jako nenáročným a je to super. Mimochodem, co je na to taky dobrý, tak je to kompatibilní, že jo, s Firestorem. A další novinka z Nextu je, že Firestorm má v preview kompatibilitu s MongoDBčkem. Což je super. Takže já už mám jako krásný jednotný interface. Nemusím se učit rozdíly mezi Firestormem, Mongem, blabla, ale použiju prostě Mongový interface a jsem happy. A on tu priamo používa Mongo, nie? Akože ten Atlas. Či to si vymýšľam? A já si myslím, že to mají oni udělaný nějak. Že to nemá na pozadí Mongo Atlas. Ale to bych kecal. Tak. No a čo ďalej? Tak vlastne ťažko povedať, čo je taká nejaká akože hlavná myšlienka, ktorú si ja teraz ako odnášam tu na Google Nextu, pretože to bol ako carpet bombing agentami. A dokonca na niektorých prednáškach to už bolo také akože zase až trošku vtipné, hej, že sme na Google Nexte v 2025. Musíme vám povedať niečo o AI, čo bolo ako napríklad vtipné na prednáške o škálovaní kontajnerov. Ale stejne ako tá hlavná myšlienka je, a ona vlastne zaznela hneď na začiatku celého Google Nextu na tom prvom keynote, kedy vlastne CEO Google, nie Google Cloudu, to je CEO Google Cloudu je Thomas Kurian, ktorý celo otvoril, a CEO Google je Pichaj, ktorý vlastne ako tie hlavné veci ako prezentoval. Tak oni hneď ako vlastne prvá vec, čo nebola announcement, ale bolo také intro, hovoril, že Google ide investovať $75 miliard v roku 2025 na AI infraštruktúru. A podľa mňa od toho sa odvíja všetko to AI v tých prezentáciách a celý agent svet, že to sú vlastne tie peniaze, ktoré oni investujú a musia sa niekedy vrátiť. A vrátia sa na tých službách a na tej infraštruktúre. Preto aj celá tá infraštruktúra smeruje k tomu AI, pretože tá budúcnosť je pravdepodobne fakt ako svet nejakých agentov, kde ty už si povedzme neprogramuješ, takže vyslovene ako frcáš kód, ale dáš nejaké zadanie nejakému multiagentovi a on ti urobí nejakú kostru, povedzme, a potom na základe tvojich schopností to ty už ako nejak ako túniš, alebo to proste predáš ľuďom, ktorí už sú ako špeciálne zameraní na to, aby riešili tie jednotlivé zložité problémy. A to sa týka ako kódu, tak aj tej infraštruktúry. Dokážeš vlastne ako urobiť ako komplet deployment. Tým smerom vlastne ide aj to Firebase Studio, kde ty vlastne ako vytvoríš aplikáciu komplet aj s tou infraštruktúrou, so všetkým, s networkingom. Vlastne teoreticky to dokážeš urobiť aj keď vlastne nevieš, jak sa to robí. Jo. Celý tohleto AI je strašně zajímavé jako twist a z mýho pohledu, kde vidím jako desítky, kejme tomu stovky firem za ty roky, a co děláme Vortex, strašně zajímavý ty gapy, které jsou mezi těma firmama. A jedou ti na Next firmy, který dneska objevili Kubernetes a jsou rádi jakože hele cloud a teprve začali objevovat vůbec cloud. Ještě furt takový firmy jsou a jich hromada. A hned vedle nich ti stojí právě takovýhle jako Matušové a Rouvy, který jsou prostě geeci a chcou používat tady ty latest greatest věci. Takže tohle je strašně zajímavý kontrast pro mě. A jsem zvědavej, kam se vlastně dostaneme tady ti early adopters, kam to dotlačí. Co mě teda jako trošku trápí je, že těch early adopterů tady v Česku není až tolik, kolik bych asi jako čekal. A to se nebavíme o AI agentech a tady těch jako agent spacech a velkých věcech, ale i o takových jako menších věcech, ať už je to blbej kurzor, nebo používat jenom client plugin, že jo, ve VS Code, whatever it is. A ještě jedna taková zásadní myšlenka, která jako je pro mě i z toho Nextu.
není to jenom o tom, že tu AI budu používat a budu za to sypat prachy a tak dál, ale je to i o tom, že i ta AI mi pomáhá šehlit peníze. Já když si nasadím MCPčko pro Kubernetes a začnu se s ním bavit, tak on mě prostě zesumarizuje moje aplikace, které jsou neoptimální, které žerou moc resursů, málo resursů a tak dál. Nejsem 100% up to date s Datadogem, ale myslím si, že Datadog taky velmi brzo přijde s nějakým AI agentem, který mi bude klíkat tady v logách máš prostě tohle, takovýhle využití tady a rovnou ti začne navrhovat prostě optimalizace přímo do tvýho kódu. Nejenom takový to overutilization, underutilization, ale tyhle ty věci budou prostě chytrý. Datadog nám ukazoval analytiku nad slotmi a nad BigQuery, ktorú majú ako preview, práve vlastne ako BigQuery FinOps. Vôbec ako, treba povedať, že Datadog tam mal ako veľmi pekný a veľký stánok v Expe, kde sme strávili nejaký čas, pretože my používame Datadog hodne. A Datadog teda ako, čo je zaujímavé, sa rozbehol ako na všetky možné svetové strany so všetkým možným aj nemožným toolingom. Už to nie sú len logy a metriky a nejaký ako proste ops. Je tam strašné množstvo zaujímavých vecí. Myslím si, že Datadog je akože brutálne dobrá firma a že vedia, čo robia a že z toho trhu odhryzli obrovský kus koláča. Takže ako áno, myslím si, že máš pravdu, že jednotlivé tie toolingy, či už ako Google samotný možno až tak nie, na neho to skôr ako tlačí, ale asi po tebe nebude úplne chcieť, aby si spendoval menej. Ale tie jednotlivé ďalšie firmy vlastne typu Datadog, aby si urobili vlastne miesto pre svoju existenciu, tak sa ti budú snažiť ako pomôcť v tej optimalizácii. A to možno není nutne ako spendovať menej, to je skôr spendovať ako efektívne a tie peniaze ako prerozdeliť tam, kde napríklad potrebuješ výkon, tak si ho zaplať a voči niečomu, kde ten výkon vlastne ako nepotrebuješ a ja neviem, stupidný nápad je, máš veľa fajlov v cloud storage, tak to zmaž alebo si zmeň tier a míňaj tie peniaze, ja neviem, na grafické karty. Jo, přesně tak, jako za mě FinOps není o tom, že mi zbyde víc peněz v kapse, abych mohl jít na party. Tohle je důležitý pro firmy, které mají nějakou jako finanční tíseň. Ale pro většinu firm je to o tom, že ty prachy reinvestuješ do něčeho, co ti udělá větší rojku. Není to o tom, že jenom uděláš savings, ale prostě uděláš ten reinvestment. A mimochodem Google má taky tady tyhle ty FinOps asistenty a tak dál. A mně se na tom hrozně líbí, jak i ten FinOps evolvuje do toho AI, kde přesně jak jsi zmínil, ono mě to poví nejenom kup si tady CUDčko na 3 roky, ušetříš 55%, ale on ti poví, proč bys to měl koupit, pro jaký aplikace, co by na tom mělo běžet, jak by měl vypadat tvůj cluster. Je to mazec, jako veškerý tyhle ty tech industry evolvujou, včetně toho FinOpsu. A klikkáš prostě visibilita do BigQuery, to je taky něco, co mimochodem, když už jsme u toho, tak pokud chceš vědět, jak optimalizovat BigQuery, visibility a tak dál, opět znova stav se na summitu na naši přednášku. Bude to právě o FinOpsu, o BigQuery a jak s ním pracovat efektivně. Čo mimochodom mám, keď sa bavíme o tých announcementoch, tak announcement číslo 47 je FinOps Hub 2.0, ktorý práve teraz inkluduje niečo, čomu sa hovorí Waste Insights, čo by práve malo byť to, čo si ty ako spomínal. Ja som sa s tým teda ešte ako nezabával. Každopádne ako v tom FinOps Hube máš nejaké ako FinOps score, ktoré ti práve hovorí o tom, čo si vlastne ty spomínal. CUDčka historicky tam boli odjak živa. Myslím si, že sa trošku mení aj to, aké CUDčka sú. Google dokonca ako pridáva tie CUDčka, robí také ako viac general, práve idúce naproti tým potrebám. Hej, že vlastne sa to presúva z nejakého ako computu do služieb, do nejakých ako dynamických spendov a podobne. Čo je na jednej strane asi fajn, na druhej strane pre nich sa ten svet vlastne ako zozložitňuje. Hej, už ako cloud nie je o tom, že si tam púšťaš VMky. Fakt? Ako stále ešte asi ľudia robia to, že tu mám ako server a ja z toho servera urobím ako VM-ko na nejaké Ubuntu a deploynem to do cloudu
ale myslím si, že to jako není úplně cesta. A víš, že jakože zase viděl jsem spoustu use caseů a aplikací, které prostě neumí běžet jinak než ty VMC. A fakt jako ta performance je tam fakt nejlepší možná. Starý, dobrý managed instance grupy, který scalou nahoru a dolů. Ta věc prostě funguje, šlape. Ale managed instance grupy sú zrovna ako dosť hardcore technológia, že to není úplne ako jednoduchá VMka. Pro mě je to jednoduchá výjemka, ale furt jako tahle věc at some cases furt překonává to GKEčko a všechny cloud runy a podobně. Protože máš ten brutální raw výkon, nemáš tam žádný orchestrátory, to fakt jako tady je moje výjemka a to je můj power. Jakože existují tyhle ty use casey, kde nemá kontejnery a Kubernetes a podobně prostě svoje místo ještě furt. A myslím si, že takový vždycky budou stejně tak jako jsou use casey, kde cloud nedává smysl, protože hardware nenahradíš. Silne nesúhlasím s Tomášom s tými VMkami a Kubernetesom. Jediný dôvod by bol, že si to ako do toho kontajnera nevieš natlačiť, čo sa môže stať, že máš nejaký ako archaický kus kódu, ktorý proste ako ti nebude dobre bežať v kontajneri. A máš proste ako ten dôvod aplikačný, ale inak si myslím, a nakoniec v Rovi ideme tou cestou, že virtuálky sme natlačili do GKEčka, pretože tam máš práve tú orchestráciu a to škálovanie. Či už horizontálne, alebo dokonca aj vertikálne, čo v tých VMkách máš nakoniec tiež, ale oveľa ako zložitejšie. Ale ako súhlasím, že existujú ako casey na bare metal, špeciálne keď si ako malý, alebo potom niekde cesta uprostred sú také tie ako poor man's cloudy typu Hetzner, kde práve ako vlastne potrebuješ lacný kus hardvéru. Ale zhodou okolností práve v dnešnej dobe začneš narážať na to, že hardware už moc ako nie je, pretože všetci si učia tie LLMK a všetci ako vykúpili ten hardware. Takže už ani nemáš také tie možnosti, že idem si ako postaviť, ja neviem, server. No ako asi sa dá, je drahý, ale za chvíľku zistíš, že ja chcem grafické karty a nie sú grafické karty. Chceš jenom těšit data a warehousey a tady ty základní věci a prostě manažovat jako on-prem není dobrý nápad. Ale já se vrátím ještě k těm VMkám. Já ti pak offline ukážu ty casey, kdy to fakt nedává smysl, ale je to, co jsi zmínil vlastně. Je tam aplikační problém. Jo, ta aplikace to neumí a ona by se zbláznila v kontejnerech kvůli množství connections a těch věcí, množství trafiku a podobně. Já ti pak tě ukážu offline a já to nemůžu úplně exposenout skrz nějaký NDAčka. Ale existují aplikace, které fakt do Kubernetes nenarvu a to jsem se hodně snažil. Super. Máme nějaký conclusion dnešního podcastu? AI je budúcnosť a Google do toho investuje obrovské množstvo peňazí, tak asi dáva zmysel zostať na tej vlne. A treba povedať, že toto je pohľad zo strany ako Google, pretože bavíme sa o konferencii, ktorú som navštívil, ale je to iba jeden zo 4 veľkých cloudov, keď do toho počítame aj Číňanov, ktorí teda nie sú malí a ktorí investujú podobné množstvo peňazí do toho istého segmentu, možno aj väčšie. A to ešte nehovorím o tom, že ex-Twitter si stavia svoje vlastné obrovské datacentrum v Memphise. Takže tá vlna je ako ďaleko väčšia. Počkej, to je to datacentrum, co měl dělat OpenAI, Microsoft a podobně, Nie. Co zrušili kvůli Trumpíkovi? Nie, to je iné datacentrum. To je nejaké ako ex-Twitter datacentrum, ktoré chcel Musk a rozhodol sa, že postaví ako jedno obrovské, aby mohol učiť veľké LLMK. Pretože samozrejme ty máš vlastne problém v tom, že potrebuješ ako čistý výkon. Čím viacej výkonu máš, to je ako veľmi dobre paralizovateľný problém. Google sa rozhodol, že ide tou cestou, že ten problém dokáže paralizovať skrz viacero lokácií, aby nemusel postaviť jedno obrovské datacentrum. Preto napríklad v jednom z tých announcementov je nejaký ako 400 gigabit interconnect alebo niečo také. A to datacentrum, čo ja spomínam, je to v Memphise, kde sa Musk rozdol, že ho bude teda krmiť nejakými plynovými turbínami, ale
povolili mu len nejaké číslo, on tam deployol dvojnásobok a nejakí aktivisti ho za to nakopali, takže s tým má problém. Čo je vlastne ako zase nejaká správa o tom, kam sa ten svet posunul, že vlastne v dnešnej dobe ani tak nie sú problém peniaze na AI, ale problém je postaviť tie resursy pre to AI. Samostatný problém potom je tie peniaze získať naspäť, čo je vlastne tá message z toho Google Nextu a pravdepodobne aj skope ďalších announcementov, čo teraz urobilo OpenAI a ostatné firmy. Oni do toho už naliali obrovské peniaze, commitli sa naliať ešte väčšie a potrebujú nejak vymyslieť, ako to ľudia začnú používať nie na hranie, ale vo svojich produktoch, za čo dostávajú peniaze, lebo tie produkty proste tým vylepšia a predávajú ich a tie peniaze vlastne dotečú naspäť. No, mimochodem, teď jsem zahlídl na Twitteru a zajímavou message někde jako zhruba měsíc zpátky, že jako zrovna Microsoft canceloval nějaký leasy na datacentra a podobně, což je totálně jako v rozporu s tímhletím, tak něco takže... No, není. A to je, takto ja som nebol na tej prednáške, ale ako chalani od nás na nej boli, prišli z toho celkom proste ako rozčarovaní, lebo ten problém pri stavbe tých datacentier nie je to miesto. Miesta je dosť, špeciálne v Spojených štátoch. Ten problém je to datacentrum ako také postaviť. Hej, ako datacentrum sa nejakú dobu stavia, to je ako veľký kus infraštruktúry, musíš ho zakáblovať, musíš tam kúpiť tie grafické karty, po prípade ako u Google tie ich TPUčka, musíš kúpiť reky, hej, musíš kúpiť baterkárne, musíš kúpiť nejaké zdroje, hej, a všetko to tam musíš ako natlačiť a odkedy do tej zemi zakopeš prvým bágrom do stavu, kedy ti to ako beží a už proste robíš on operations, tak je ako veľa. A napríklad Google tam hovoril na prednáške, že historicky sa tie datacentra stavali tak, že prídu chalani, hej, vybágrujú, potom príde druhá firma a zabetónuje, potom príde nejaká ďalšia firma a postaví proste tú konštrukciu, potom príde nejaká ďalšia firma a začne tam ako stavať káble, potom príde ďalšia firma a nasype ti tam tie reky, potom príde ďalšia firma a do tých rekov začne montovať tie počítače. A potom prídu ďalší chalani a zasieťujú tie počítače a takto to robíš ako iteratívne. A oni zistili, že to je ale problém. Pretože oni to datacentrum potrebujú hneď. Peniaze majú tu na nakope, nevedia čo s nimi, ale potrebujú to ako pustiť. Nie čakať 2 roky, kým sa to datacentrum postaví. Tak napríklad ako čo zmenili je komplet prístup k tomu, jak sa tie datacentra stavajú a začínajú sieťovať už keď betónujú. Hej, že proste ako snažia sa to čo najviac paralizovať, aby ten čas, odkedy vlastne zakopeš bágrom, počas kedy ti tam ako bežia AI agenti, zákazníkov, bol čo najmenší. A tam je vlastne taký ako jeden zaujímavý problém, ktorý teraz ako nesúvisí s Google Next konferenciou, ale súvisí s tým Muskom, čo sme sa bavili. A nakoniec Google to tam aj hovoril, že oni sa snažili kúpiť nejakú atomovú elektráreň a znova ju ako rozbehať, pretože problém týchto datacentier je elektrina. A veľký problém je, keď si chceš postaviť jedno obrovské datacentrum na jednom mieste, pretože jak ho budeš krmiť. To vôbec není sranda, hej, krmiť tie grafické karty. Však ako vieš, máš grafickú kartu jednu, tak ti žerie 400 W. Tak si vezmi, koľko ich tam máš. Máš tam akože 10 000, hej, možno ešte väčšie číslo. Koľko to je energie a na tom vlastne ako celá táto vlna AI vlastne teraz ako padá. Že ak si pamätáš, pár rokov dozadu sme sa tu bavili o zelených cloudoch a o zelených lístočkoch pri lokáciách, ktoré majú málo CO2. A v dnešnej dobe sa bavíme o tom, že atomovky, aby sme to ubiehali. Ale atomovka, ale že ex-Twitter donesie plynové turbíny, ako gas turbines, aby vyrábali elektrinu, čo má úplne kontrast s nejakými jako zelenými cloudami. A na tohle jsem viděl zajímavý názor, s kterým jako vlastně se umím i to stotožnit. Tím, že budu mít to AI, který sice žere hromadu energie, ale ono mi umožní inovovat mnohem rychleji, takže i ty turbíny budou efektivnější. Takže vlastně ten progress overall je mnohem lepší, než dívat se na to jenom, tady to zežralo prostě 4 lístečky. Ale ten progres, že jako to urychlení toho progresu exponenciálně je mnohem zajímavější, než to, kolik to zežere ty energie, protože v určitým časovém horizontu to AI ti pomůže vynalézt nebo vymyslet mnohem efektivnější výrobu energie a provozu a všeho. Například tady ty kvantové počítače, to urychlí ten vývoj a podobně a zapojení do produkce. Takže
ono je takový černobílý, vlastně úplně není. Ako s tým ja samozrejme súhlasím, že long term a to ozajstné využitie proste takýchto nástrojov je niekde úplne inde, hej, v rýchlom vývoji liekov napríklad, hej, to je mimochodom to, čo robí ako DeepMind. DeepMind je firma, ktorú kúpil Google, to je tá firma, ktorá vlastne robí Gemini modely. A je napríklad zaujímavé, že CEO DeepMindu, tak to je typek, ktorý práve ako vlastne urobil takéto asi prvé reálne použitie AI na niečo dobré pre ľudstvo a minulý rok za to dostal Nobelovú cenu za chémiu, čo je vlastne ako syntéza proteínov, kde ty máš vlastne ako problém v tom, že keď máš nejaký chemický vzorec zložitý, ja teda ako nie som chemik, ale máš nejaký zložitý chemický vzorec, tak jednotlivé tie časti tej molekuly môžu byť nejakým spôsobom ako orientované v priestore. A ty vlastne ako nevieš povedať, že či majú byť orientované tak alebo tak. A na základe toho, kde sú orientované, majú nejaké vlastnosti. Takže ty môžeš syntetizovať nejaký liek, napríklad na rakovinu, ale tým, že tú molekulu, ktorá má rovnaké chemické zloženie ako molekula, ktorá je trošku inak otočená, tak tá, čo je trochu inak otočená, tá bude fungovať ako liek a tá, čo je opačne otočená, fungovať nebude. A ty nedokážeš povedať, jak ten proteín vlastne poskladať. Ale tých možností sú povedzme miliardy. Takže to nie je vôbec jednoduché, jak to urobiť. A oni práve vymysleli spôsob, jak s použitím AI výrazne zvýšiť pravdepodobnosť toho, že to postavíš správne. Čo je práve ako bomba. A dostali za to Nobelovku. Hej? Takže to ako nie je úplná blbosť. Takže toto je tá cesta, kde to je naozaj cool a môže niečo priniesť. A tie ostatné use casey sú videá na TikTok a podobne. TikTokem bych to asi ukončil. Takže znova pozvánku bych udělal na Cloud Summit. Všichni, co jste v Praze nebo okolí 27. 5. Cloud Summit v Praze. Matuš tam bude, já tam budu s Vortexem, budeme tam mít stánek, budeme tam mít nějaký kamesy o zajímavé ceny. A potom si možno urobíme ďalší podcast a skúsime ísť hlbšie do nejakých use caseov, do agentov. Přesně tak. Tenhle ten podcast je vlastně první letošního roku a rozhodli jsme se ho točit teďka častěji, pravidelněji, jít víc do hloubky. Víme, že to teďka pár měsíců spalo, Q4 byla náročná, ale jsme zpátky, těšte se na nový obsah. To je všetko.